Kedy nahráva? Aha, teraz nahrávaš. No to je v prdeli, som si v živote nenahrával. Česome Bratislava Marathon 2013, je to tu! Opatrne, opatrne! Kategória je odštartované! Poď sa na Pridaj, pridaj! Dievčatá ešte dobiehajú, to znamená, že až keď budeme mať všetky dievčatá dámy do 5 rokov v cieli, až potom budeme štartovať pánsku kategóriu strička. Mohli by sme spočítať, že na trati budeme mať asi tak 10 až 15 Spidermanov a ďalšie rozprávkové bytosti, ale tak je to správne, takto vyzerajú detské behy, aktivy, tak to má byť. Aj túto kategóriu bude štartovať pani starostka Starého Mesta, Táňa Rosová. Tak prvýkrát ste oštartovali, vyzerá to, že dievčatá odbehli luxusným spôsobom v perfektnom tempe. Je odštartované, opatrne, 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 opatrne. Povzbudzujeme, samozrejme, že povzbudzujeme tých, ktorí sa rozhodli z účasti tohto behu. Ideme na druhé miesto. Lucian Bernát na druhom mieste.
Ja mám taký pocit, že vy máte namakané odovzdávanie, lebo presne viete, kam sa postaviť. Tak to by dospeláci nezvládli. Takisto odovzdáme diplom. Daniela Klamová odovzdala, obchodná riaditeľka mama a ja, diplom, jazyk musíme vyplaziť. Nie. Dobre. Tak a v tejto chvíli tam tararám, fanfara. Lukáš Švarc je víťazom v kategórii chlapci do 5 rokov. Lukáš Švarc s rozvahou šampióna prichádza. Zatlieskam, lebo je to víťaz, áno. Na prvé miesto. Ešte jednu ruku by sme potrebovali teda. Lukáš, vyplazíme jazyk ako víťaz. Samozrejme, nemáme s tým problém. Horšie to už bude v tých ďalších kategóriách. Stačí, lebo je zima. Lukáš, stačí. Dobre. Deti sú na diaľkové ovládanie, čo je v poriadku. Tak ako máte možnosť vidieť, výhercovia získali diplom, takisto dostali aj detský balíček od spoločnosti FA, no a víťaz dostal hru Spidermana. To znamená, že toto sú tie ceny. Ešte jeden veľký potlesk, spoločná fotografia. Ak by tu bol náhodou aj vicestarosta za Staré Mesto, pán Osusky, takisto by bolo fajn, ak by prišiel potriasť ruku týmto borcom. Decka, toto je všetko, dobre? Teraz opatrne môžete zísť dole, ja ti podržím, ale vlastne vy ste borci, vy to zmáknete, dobre? Tak. Lukáš.